Kamaráti, kamaráty, milovníci turistiky, vítame vás opäť na našom YouTube kanáli. Tentokrát sa hlásime nedaleko z Ružomberka, zo Saláša Krajinka, z gurmánskeho klenotu tohto regiónu. Ak máte chuť na čerstvé pečivo, na syrové výrobky, alebo máte sa chuť len dobre najesť, určite sem niekedy zavítajte. Dnes to bude taký krátky a jednoduchý výlet. Dneska vystúpime na prednú Maguru. Túra by mala byť taká nenáročná, tak, ale na druhej strane by mala ponúknuť množstvo výhľadov, takže necháme sa prekvapiť. My sme ubytovaní v pohodlnom a sympatickom hostinci Babia Hora, ktorý by ale mal popracovať na svojej gastronómii. Zo širokého výberu pekárenských výrobkov určite doporučujeme slivkové one a orechové toto. A ešte jedna milá povinnosť, rozkaz od našeho najmenšieho fanúšika znel jasne, uložiť tento kameň niekde, kde ho iné dieťa môže nájsť. Viac informácií o tejto zaujímavej hre pre deti nájdete na facebookovej stránke Veselé kamene, takže poďme ho niekde umiestniť. My sme už turisticky vyvrcholili a stojíme vo výške 1171 metrov na prednej Magure. A ako spieva známa česká kapela, je tady ticho, klid a krásne výhľady. Za nami sa nachádza
nízkotatranský Salatín. Pekne vidno hrebeň nízkych Tatier, hlavný hrebeň nízkych Tatier. A pred nami máme Liptovskú Maru, Západné Tatry a Chodské vrchy. Takže teraz sa ideme zapísať do vrcholovej knihy a pomaly sa poberáme dole. A vieš, že to hreje? Aj, všetko hreje. Túra na prednú Maguru sa dá absolvovať aj po výdatnom nedeľnom hrezni ako príjemná prechádzka po obede s celou rodinou. A na konci vás čakajú nádherné panoramatické výhľady na okolie. A v prípade nepriazne počasia sa tam môžete schovať aj v prístrežku, ktorý sa nachádza priamo na vrcholi. Túru nedoporučujeme po daždi, keďže kvôli ťažbe je cesta plná blata. Takže asi tak. Keď sa vám video páčilo, dajte nám svoj like. Keď sa vám nepáčilo, dajte nám svoj dislike. Ale každopádne nám dajte svoj odber. Vidíme sa na budúce. Šťastlivo.